Milí obyvatelia sídliska KVP, končí sa nám rok 2023 a tak ako už býva u mňa zvykom, poznáte moju tabuľu z mojej kancelárie, ktorá je neoddeliteľnou súčasťou môjho tímu. Vždy si tu napíšem priority na daný rok a ku koncu roka sa vám ich snažím zosumarizovať. Myslím si, že tak je to dobré a mali by ste vedieť, čo sa deje. Poďme sa teda spoločne pozrieť, aký bol rok 2023 a čo nám priniesol na naše sídlisko. Prvý projekt, ktorému sme sa venovali, boli nové prístrežky na zastávky MHD. Môžeme si to odškrtnúť ako hotovú vec. Z 20 prístrežkov bolo namentovaných 18, chýbajú nám ešte 2 prístrežky a tie doplníme v nasledujúcom roku. Viem, že to trvalo veľmi dlho, za čo sa vám veľmi ospravedlňujem, ale dnes máme najmodernejšie zastávky v Košiciach a určite sa z nich tešíte a oplatilo sa vydržať. Druhým projektom, ktorému sme sa venovali, aj taktiež hotový, boli nákupy našich vozidel. Kúpili sme referentské vozidlo pre potreby úradu, ale čo ma teší viac, kúpili sme zametacie vozidlo, ktoré uvidíte v uliciach KVP a bude čistiť naše ulice. To tu doteraz nebolo, takto si predstavujem systematické riešenia. A čo je najlepšie, získali sme na ňo dotáciu, čiže neplatili sme ho komplet celé z rozpočtu mestskej časti. Tretím krásnym projektom je zelená strecha, tzv. Extenzívna strecha na budove miestneho úradu, ktorá prispieje k tomu, že strecha sa bude menej prehrievať a takisto bude mať krajšie životné prostredie. Myslím si, že samospráva má byť lídrom aj v zelených riešeniach, preto sme sa správali ako správny líder a sme prvý úrad miestnej časti, ktorý má zelenú strechu v Košiciach. Zároveň sme aj dostali dotáciu, čiže opäť sme ju neplatili z vlastných zdrojov. Štvrtým projektom je detské ihrisko, pôvodne rodinka, teraz ihrisko pre každé dieťa, ktoré vyrastlo na Denešovej ulici. Určite sa z neho potešia naše detičky na jar tohto roku, keďže sme ho dokončili len nedávno. Opäť je to cez externé finančné zdroje a nové prvky určite potešia aj rodičov. Piatým projektom, ktorý sa nám podarilo realizovať, je opäť z externých zdrojov. Asi si všímate, že to je tá cesta a takto to pod môjim vedením robíme. Je to ihrisko Kaufland Park. Tu ste nám pomohli všetci, celá komunita, za čo vám chcem opätovne poďakovať. Bez vás by to nebolo možné, ale myslím si, že radosť a úsmev našich detí je tá pravá motivácia pre nás, aby sme aj v budúcich hlasovaniach vyhrali niečo pre sídlisko. Šiestým projektom je parkovisko Denešova. To poteší najmä motoristov. Denešova bola dlhodobo kritizovaná, že je tam nedostatok parkovacích miest. My sme odpovedali tým, že sme skoro 2,5 roka pracovali na novom projekte. Teraz už vidíte 49 nových parkovacích miest, ktoré potešia vodičov a trošku zlepšia podmienky parkovania na sídlisku KVP. Siedmým projektom, ktorý si dovolím zaškrtnúť, ale ten je ešte tak nie celkom dokončený, ale aj v dobrej ceste, je projekt skateparku. Jedná sa o moderné športovisko pod mostom Moskovská, jedinečné na celom východnom Slovensku. Bude slúžiť najmä našim deťom, ktorí sú už v tínedžerskom veku. Stále si tak hovoríme, že nech sa deti nehrajú s mobilmi, ale nešportujú vonku. A na to, aby naše deti športovali vonku, potrebujú kvalitné zázemie. Preto tento projekt skateparku bude obrovskou vecou. 500 000 nie je malá čiastka, je to najväčší projekt mestskej časti, ale už môžete vidieť reálne kontúry a pevne verím, že ho budúci rok dokončíme. A viete čo? Aj na tento projekt sme dostali externé zdroje a financovanie v hodnote 190 000, takže ho neplatíme celý z rozpočtu mestskej časti. 8. projektom je projekt Fontána Zombová. Tu, ak dovolíte, si dáme taký otázniček. Jedná sa o finančne najnáročnejší projekt, ktorý je v hodnote 3,5 milióna. My sme pripravili komplet projektovú dokumentáciu, získali stavebné povolenie a už v súčasnosti aj podali žiadosť o externé financovanie. Ak budeme mať kúsok šťastia a 2024 dostaneme schválenie, vie začať výstavba a verím, že za 3,5 milióna nám pribude na KVPčku krásne verejné priestranstvo hodné 21. storočia. 9. vecou, ktorá je alebo hotová, je projekt mobiliáru. Ako ste si mohli všimnúť, ku každej jednej zastávke z 20 na KVPčku sme inštalovali nový mobiliár, to znamená nové krásne lavičky. Vymenili sme tie staré 20-ročné a teraz môžete sedieť na kvalitných lavičkách. Ďalej sú to zelené projekty ako 10. Tu by som povedal, že sa vysadilo nových 27 stromov popri Starozagorskej ulici. K tomu ste dopomohli aj vy. Ďakujem všetkým dobrovoľníkom, ktorí sa zúčastnili. A takisto sme postavili a v súčasnosti finišujeme s dažďovou záhradou na Huskovej ulici. Tá samozrejme cez zimu nebude vyzerať tak vábne, ale verím, že už na jar a v lete poteší vaše oči. Získali sme na ňu opäť dotáciu z externých zdrojov. Našim 11. projektom bola príprava do budúcnosti. To znamená, nezaháľame, pripravujeme projektové dokumentácie aj na budúci rok. Tešiť sa môžu obyvateľia, ktorí bývajú vo vnútrobloku na Klimkovičovej a Čordákovej. Projekt je už nakreslený, robili sme ho participatívnym spôsobom. A takisto obyvateľia
v oblasti Linear Parku, to znamená Starozagorská a Wuppertalská. Do budúcnosti budú mať pripravené krásne projekty na zelené parky a verím, že aj dostaneme financovanie podobne ako na tieto projekty, ktoré vám teraz ukazujem. 12. projektom sú súvislé opravy ciest a chodníkov. Ako viete, aj tohto roku sme investovali zhruba 150 000 eur z našich vlastných prostriedkov na opravy ciest a chodníkov. Jedná sa napríklad do chodníky na Starozagorskej ulici, na Wuppertalskej ulici. Viem, že by ste si predstavovali viac oprav, ale robíme vždy toľko, koľko nám naše finančné limity dovolia. 13. projektom, ktorý bol na starostovskej tabuli, je participatívny rozpočet. Tu sa realizovali aj vďaka vám a všetkým tímom, ktoré prihlásili svoje projekty, krásne projekty, ako je napríklad Knižnica vecí, obnova trafostanice, ale na našom sídlisku pribudú aj defibrilátory. Teraz ich máme v každom jednom našom obvode a môžu zachrániť naše drahocenné životy. Ako vidíte, toto je 13 projektov, okrem toho sme robili aj plno malých aktivít a bežnú agendu. Pre mňa je dôležité, aby sme sa správali systematicky, mysleli na budúcnosť, pripravovali projekty. Tento rok bol asi najťažší, odkedy som starostom. Je treba povedať, že finančná situácia je naozaj vážna a dotkla sa aj nás, ale vždy hovorím, že pracujeme tak ako v rodine a zakrývame sa takou perinou, na akú máme. A základom nášho úspechu, ako ste mohli počuť a vidieť, sú externé zdroje. V tom budeme pokračovať, ale na to, aby sme ich mohli čerpať, musíme byť pripravení a to my s mojím skvelým tímom sme. Chcem sa poďakovať svojim kolegom za úžasnú prácu, lebo ja tu síce prezentujem, ale toto všetko robili moji skvelí, šikovní kolegovia. A chcem sa poďakovať vám, obyvateľ sídliska KVP, za vašu priazeň a podporu. Veľmi nám to v ťažkých časoch pomáha. Prajem vám šťastné a pokojné sviatky a nech ten rok 2024 je lepší ako tento rok. Užite si to s rodinou.